V srdci severného Slovenska sa nachádza Národný park Malá Fatra, malý kúsok krajiny s divokou prírodou, lesmi, bralami a lúkami. Chráni prírodné územie s vysokou biodiverzitou. Vďaka tomu je domovom mnohých vzácnych druhov rastlín a živočíchov. Mnohé ľudské činnosti môžu mať negatívny dopad na prírodné prostredie. Park čelí rôznym výzvam a problémom. Vznikajú nelegálne skládky, ľudia znečisťujú prostredie exkrementami, šíria sa invazívne druhy, ktoré vytlačajú tie pôvodné a šliape sa po vzácnych rastlinách. Problémom je pohyb mimo turistických chodníkov alebo popri nich. Tak turisti prispievajú k rozvoju erózie. Degradácia prostredia rýchlo pokračuje a chodníky sa stávajú pre turistov nebezpečnými. Žilinská univerzita v Žiline v rámci projektu Humanita monitoruje vývoj erózie na viacerých chodníkoch na území parku. Výsledky sú alarmujúce. Erózia sa rýchlo zhoršuje, pôda mizne a niektoré úseky sú už pre pohyb turistov kriticky nebezpečné. S podporou programu Interreg Stredná Európa sme jeden z najviac zasiahnutých chodníkov čiastočne opravili. Nebola to ľahká úloha, na chodník sme museli vynosiť tony materiálu, ale pomohli nám aj turisti. Chodník sa opravoval bez ťažkej techniky. Výsledkom sú technické prvky, ktoré nielen pomôžu proti erózii, ale zvyšujú aj bezpečnosť turistov. Na chodníku sú nové schody, rímsy, zábrany a odvodňovacie prvky. Ďakujeme všetkým, ktorí nám pomohli.